Je čas pristúpiť k zásadnej zmene nášho dôchodkového systému, ktorý tu máme od roku 2004, od čas ministra Kaníka. Treba zrušiť druhý pilier. Druhý pilier to je penzijné sporenie na osobitnom účte, ktorý spravujú a zveľaďujú dôchodcovské správcovské spoločnosti. Do druhého piliera môže vstúpiť každý, kto má viac ako 35 rokov, ale vystúpiť z neho nemožno. V súčasnosti okolo 1,5 milióna Slovákov má viac ako 9 miliard eur na týchto účtoch. Keby tie peniaze boli v prvom pilieri, naši dôchodcovia by mali oveľa vyššie dôchodky. Napríklad v Čechách, kde druhý pilier nemajú, zvýšili toho roku dôchodky o 35 eur, zatiaľ čo u nás iba o 12 eur. Peniaze z druhého piliera chýbajú. Ako som už povedal, Česi druhý pilier nemajú a Maďari ho zrušili v roku 2011, znárodnili ho. Dá sa to aj u nás. Na moju súkromnú otázku minister Richter, na otázku, kedy aj my zrušíme druhý pilier, zvykne odpovedať, my to nemôžeme urobiť, lebo mladí to nechcú. Je to naozaj tak? Nechcú to náhodou iba správcovské dôchodkové spoločnosti?